najväčší problém a tak je to aj vnímané verejnosťou. Ale táto vidieť aj v takých širších socioekonomických súvislostiach, čo to znamená pre tie regióny dotknuté tou činnosťou. Tá ťažobná činnosť je väčšinou, aj sme to videli z posledných 10 ročí, predovšetkým z komunistických čiast, že je to taká monoindustriálna činnosť, ktorá nepôsobí priaznivo na rozvoj iných odvetví. A už vôbec nie je takých sofistikovanejších, pretože s touto činnosťou sa spája aj istá sociálna štruktúra v tých lokalitách, samozrejme veľmi nepriaznivé životné podmienky a životné prostredie a tie záťaže sú z dvojakého charakteru. Jednak sú to tie priame, že niekto bude musieť sanovať potom tie problémy a to sú sanácie, ktoré trvajú 10 ročia, ak nie viac. Čiže krátkodobý zisk, ktorý navyše, ako sme videli, v našich podmienkach ani nie je ziskom pre spoločnosť alebo pre štát, tak tento krátkodobý zisk nahrádzajú dlhodobo sa vlečúce náklady na verejné financie. To je jedna vec. A druhá vec je, že vznikajú tie regióny, ktorých sociálna skladba je taká, že vlastne to je ďalší dlhodobý náklad. Čiže nielen sanácia alebo rekultivácia tých lokalít, ale aj donekonečná sanácia toho ľudského potenciálu, pretože to sú lokality, ktoré sú sociálne odkazané a sú aj v súčasnosti najchudobnejšie, tie lokality, kde bola banská činnosť. Napriek tomu, že mali sme to heslo za komunizmu, že ja som baník, kto je viac, tak dnes sú to tie najhoršie, najproblematickejšie lokality. To je, nehovorí ani o Jelšave a na Gemeri, ale dá sa hovoriť aj o Štiavnicku, dá sa hovoriť o okolí Handlovej a Hornej Nitre. To sú lokality, ktoré si túto svoju minulosť so sebou vlečú a nie sú schopné ju nejak adekvátne na ňu zareagovať. A práve tých posledných 10 rokov tu máme silnejúcu tendenciu nie že riešiť problémy týchto postihnutých lokalít s touto minulosťou, ale máme tu tendenciu vytvárať nové lokality v miestach, kde takýto problém nie je. A to je napríklad problém regiónu Kremnicko. Región Kremnicko má v súčasnosti podpriemernú až priemernú mieru nezamestnanosti a preto je tam aj taký silný odpor verejnosti, lebo tí ľudia veľmi dobre si uvedomujú tie socioekonomické súvislosti. A je neuveriteľné, že vlastne štát, ktorý má bezproblémový región, sa z neho snaží vytvoriť región plný sociálne odkazaných ľudí so zdevastovaným životným prostredím. Tie čísla sú ešte, ako ilustráciu môžem uviesť číslo. Na Slovensku je jediná funkčná baňa na zlato, je podzemná, hlbinná, v Hodruši Hámre. Hodruša Hámre napriek tomu nezažíva žiadnu prosperitu. Obec má zisk z tejto činnosti asi 1300 eur ročne a je tam 24% miera nezamestnanosti, čiže viac ako dvojnásobná, ako je v našom regióne v Kremnicku. Rovnako je to Banská Štiavnica, kde tá pôvodné obyvateľstvo je sústredené na sídlisku Drieňova a tam je tiež do 20% nezamestnanosť. Čiže namiesto, my sme boli radi, keby strana sieť sa sústredila práve na riešenie, a myslím si, že v tých ďalších programových skupinách sa tomu aj venujú, na riešenie práve toho, aby tieto sociálne odkazané regióny dostali nejaký nový štart a novú šancu. A že tam treba sústrediť naše sily a nie na to, aby sme z našich financií dotovali zbytočné alebo nezmyselné priemyselné činnosti. Ja by som chcel povedať ešte jednu vec, ktorú pred chvíľou povedal Roman Havlíček. Skutočne treba zdôrazniť, že štát, alebo teda štátna správa by mala aktívne pristupovať k zmene toho režimu územia, ktorý existuje. Ak je neefektívna banská činnosť už dlhšie roky, mal by výhľadovo riešiť do budúcnosti inú možnosť budúcnosti tohto regiónu. Ja by som chcel upozorniť, napríklad v prípade banskej činnosti dá sa porovnať, bol tam zámer otvorenia 6 nových lomov v oblasti Slovenského krasu. Tomu na maďarskej strane, je to na hranici slovensko-maďarskej, na druhej strane je súčasť tohto krasu, ktorá sa volá Aktelek. A v danom prípade
vďaka odporu verejnosti aj mimovládnych organizácií nakoniec tieto lomy otvorené neboli. Ináč nedoniesli by žiadne väčšie množstvo pracovných príležitostí, pretože jeden taký, aj keď veľký lom zamestná pri tej plnej mechanizácii okolo 8 až 10 pracovníkov. Takisto aj v prípade otvorenia baní to rozšírenie pracovných príležitostí je malé. V prípade Jahodnej, ktorá by mala byť veľká baňa, sa predpokladá okolo do 200 pracovníkov priamo v bani. To znamená, že ak to porovnáme s tým Aktelekom, v Akteleku zavreli posledný lom, ktorý už tam nie je a dali sa na cestovný ruch, na turistické príležitosti a tam v podstate je zamestnaná každá rodina. Tam je oveľa viac penzionov ako na slovenskej strane tejto hranice a toto je jedna z tých aktívnych možností riešení, ktoré by štát robiť mal. Takisto by mal už niečo robiť a nielen zotrvať a vliesť to za sebou ako blúdny kameň problém Horného Ponitria.